All the formulas from physics, but to be able to understand what the modern life is like. And most importantly, it's not important to earn 100% from chemistry tests, but to know that ethanol is produced from glucose in a process called fermentation. Nie obawy przed matematycznymi skruszkami, a smutku za tymi piatimi rokmi. Prípadnie šiestimi rokmi. V našich životoch, ktorý v našich srdciach cítime všetci. Naša cesta, ktorá sa začala pred 5-6 rokmi, sa pomaly ale isto chýli ku svojmu koncu. Koľkokrát sme rozmýšľali, ako bude tento deň vyzerať? Koľkokrát ste vy rozmýšľali, ako bude tento deň vyzerať? Jednotku zo semináru z chémie, čo sa naozaj stáva zriedka, ale mať poznatok, že alkohol je produktom anaerobnej oxidácie fruktózy, proces, ktorý nazývame kvasenie. Uvedomujeme si, že po dnešnom dni sa už nikdy neprejdeme. Želáme vám, aby ste tento týždeň využili ešte na doučenie sa toho, čo pokladáte za dôležité. Nie len sedieť v krčme, lebo aj život v krčme je dôležitý. A tá skúška dospelosti, ktorá nie je tá najťažšia, ktorá boli.
Pre nás. A že sme vás mohli rozdať a za všetky tie zážitky, ktoré sme z jedných z vás zažili. Takže ďakujem.